Ahojte, milovníci čítania, pozor! Dnes na mojom knižnom blogu vám predstavím jednu knihu od veľmi úspešného a dobrého autora Davida Williamsa. Tento autor, len pre zaujímavosť, je už 130. týždeň najlepší detský autor na svete. Píše mnoho bestsellerov a dnes vám predstavím jeden z jeho najpridávanejších, ktorý dnes je názov Tatko za mrežami. Je o chlapcovi Frankovi a jeho tatkovi, ktorý bol bývalý pretekár, no kvôli nehode na trati mu museli amputovať jednu nohu. Len kvôli zárobku, tatko sa zamotá do jedného zločinu, kde chcú so svojimi kumpánmi vykradnúť banku, no nepodarí sa im to a pôjdu do väzenia. Myslíte, že sa tatko z toho nejako vymotá? Prečítajte si a dozviete sa. Mne sa táto kniha veľmi páčila. Je plná humoru a napínavých vecí. Má okolo 400 strán a je bohato ilustrovaná. Knihu by som odporúčila chlapcom od 8 rokov, ktorí sú veľmi odvážni, lebo sú tam aj mierne strašidelné veci. David Williams píše ešte mnoho ďalších bestsellerov ako Hnusná teta Berta, Pán Smraďoch, Malý milionár a podobne. Tieto knihy by som si tiež odporúčala prečítať. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Tešte sa na ďalšie, tak ahojte!